Ďakujem za možnosť tu dnes rozprávať. Ďakujem za predstavenie. Som Martin Rusňák, vesmírny konzultant. Čo sa ma klienti často pýtajú je práve to, chcel by som ísť robiť niečo pre vesmírny priemysel, bavilo by ma to, chcel by som to, ako sa to dá robiť. A chatu na Marse nemám a ako som zistil na návšteve v ESA v Holandsku, ani nemôžem ísť na ISS, lebo som moc vysoký. Berú tam ľudí iba do 190 cm a ja som na to. Ale môžeme sa dostať do vesmíru nejakým iným spôsobom. Dnes sme tu... Mám to aj ja naopak. Super. Vesmírna technika. OK, dnes sme tu počuli o množstve príležitostí, ktoré sú vo vesmíre. Michal spomínal, že sú nejaké slovenské prístroje na sonde, ktorá letí, JUICE, ktorá letí skúmať život vo vesmíre. Michaela skúma a sa pozerá na to, ako možno simulovať podmienky, možno raz poletí niekam na nejakú misiu. Dá sa robiť klzáky, dá sa pozerať veci hore do vesmíru, ale dajú sa aj spracovať vesmírne dáta. Je tam strašne veľa príležitostí, čo sa dá vo vesmíre robiť a aj pre vás ako technologické firmy, ktoré ste tu, môžete sa vlastne aj vy tam pozrieť, niečo tam robiť. Okrem toho, že vesmír je strašne zaujímavý, tak je v ňom aj dosť veľa peňazí a veľmi zaujímavo rastie. Toto leto vyšli dve štúdie, ktoré mu predpovedajú ročný rast. Jedna hovorí 7,3% ročný rast, druhá 9%, čo je dosť významná, dosť zaujímavá ekonomická možnosť. Teraz je otázka, ako sa tam vy môžete dostať. Ste to tu dneska počuli, možno máte nejaký nápad, čo sa s tým dá urobiť. Tak, prvá vec je vôbec získať inšpiráciu na to, že čo by sa dalo robiť. Jedna možnosť, kde môžete tú inšpiráciu získať, sú vesmírne konferencie, vesmírne udalosti ako dnes napríklad InnoFest, alebo taký príklad jednej slovenskej firmy, ona je z Bratislavy a pracuje v automobilovom priemysle a v tom automobilovom priemysle montuje kamerové systémy, aby automatizovala výrobu. Takže sleduje kvalitu výroby, či v tej výrobe nie je nejaká chyba. Spolu s nimi sme išli na udalosť organizovanú Slovenskou vesmírnou kanceláriou, kedy pozvali expertov z OSA, sme sa s nimi porozprávali, čo vieme a oni vymysleli, že sme mohli vytvoriť systém, ktorý by v budúcnosti pomohol riadiť vesmírne ďalekohľady, aby sa vydržali minúty pozerať na jeden bod vo vesmíre. A teraz vlastne ten software, existuje jeho prototyp a pracuje sa ďalej na jeho vývoj. Takže odporúčam, choďte na konferencie, pozrite sa na stránku Slovenskej vesmírnej kancelárie, kedy tu budú experti z ESA, stačí hodiť do Google vesmírne konferencie, môžete tam získať inšpiráciu. Druhá možnosť, ako môžete zistiť, čo sa dá robiť, tak je pozrieť sa na nejaké publikácie. Tu je napríklad ESA Space Technology Master Plan, kde vlastne Európska vesmírna agentúra na roky dopredu hovorí, aké technológie sa budú vyvíjať, čo bude potrebovať. Môžete si ho stiahnuť, je to voľne dostupné na internete, stačí to hodiť do Google a môžete pozrieť, či tam náhodou nie je niečo, čo by ste vy ako firma mohli vyvíjať, kde by ste mohli prispieť. Posledná možnosť, môžete sa obrátiť na expertov, napríklad dnes ste ich tu videli zopár a môžete sa s nimi poradiť. Toho experta by som si úplne nezavolal na prácu vo Photoshope. Asi v tom nebude úplne skvelý. Tak, máte predstavu, čo by ste mohli robiť? Čo urobiť ako ďalší krok? Odporúčam vyplniť si tzv. Lean Canvas. Je to niečo, čo je používané v startupovom svete, ale môžu to použiť aj firmy, ktoré už sú zabehnuté, etablované. A tento Lean Canvas vás veľmi rýchlo zo všetkých strán prevedie tým vašim riešením. Začína od problému, čo je veľmi dôležité, že keď máte nápad, čo by ste mohli robiť, treba sa zamyslieť, či vôbec to niekomu rieši nejaký problém, pretože robiť niečo, čo nerieši problém, väčšinou nedopadá dobre. Tieto Lean Canvas sa vás potom opýtajú na zákazníkov, na to, čo je pre vás špeciálne, opýtajú sa vás aj na to, kde by ste mohli zarábať peniaze, alebo koľko by vás to stálo. Za pol hodinku, za hodinku získate úplne základnú predstavu o tom svojom nápade. Je to voľne dostupné na internete, stačí, keď si do Google hodíte Lean Canvas a stiahnete si to, môžete si to vyplniť. Veľmi odporúčam. Prešli ste si to, vyplnili ste, čo urobíte ďalej? Čas kúpiť si dobré jedlo,
Nie, nie. Veľmi dôležité je, aby ste išli za zákazníkmi. Než začnete pracovať na vývoji, než začnete niečo robiť, než do toho budete investovať čas a peniaze, skutočne choďte a začnite sa pýtať, že či takéto niečo niekto potrebuje. Bude vás to stať chvíľku času, ale môžete si ušetriť množstvo dní, týždňov, dokonca aj rokov vývoja, množstvo peňazí, keď pôjdete a keď sa budete pýtať, či to niekto potrebuje. Dobrý tip, ako sa pýtať, je ísť za zákazníkom možným a neopýtať sa ho, počúvajte, robíme tu nové vesmírne palivo, chcete takéto vesmírne palivo? Ale opýtať sa ich, počúvajte, vy robíte s vesmírnym palivom, aké s ním máte problémy, čo vás trápi a skúsiť počúvať a bývať sa o tých problémoch, či vám povedia, že to, že chcete robiť úspornejšie palivo, či je skutočne to, čo je ich problém, že potrebujú úspornejšie a či ich to trápi. Takže odporúčam ísť za zákazníkmi veľmi skoro v tom, ako budete niečo nové vyvíjať, kde môžete nájsť zákazníkov, jedna konferencie a potom vo vesmírnom priemysle veľmi dobre funguje LinkedIn. Takže ísť na LinkedIn, nájsť tam tých ľudí, napísať im, ľudia z vesmírneho priemyslu odpovedajú, radi sa sami stretnú, radi sa sami porozprávajú. Ďalšia vec, čo potrebujete, keď si to potvrdíte u zákazníka, o čo vám môže pomôcť, je financovanie, ktoré je poskytované vesmírnymi agentúrami a medzinárodnými inštitúciami. A vo vesmíre veľa toho vývoju je technologicky, je finančne náročný, takže prebieha pomocou grantov. Sú tu dve hlavné inštitúcie, ktoré poskytujú granty pre vesmír. Jedna je Európska vesmírna agentúra, druhá je Agentúra Európskej únie pre vesmírny program, ktorá implementuje program Cassini. Pre vás, čo je dôležité, ak by ste chceli nájsť financie, tak keď dáte do Google ESA a startup alebo ESA business, takéto spojenie slov, to isté v súvislosti s Cassini, tak vám to vyhodí možnosti financovania, ktoré tieto agentúry poskytujú. Takže ak máte ten nápad, zistíte, či chcú zákazníci, určite choďte sem, vedia vám poskytnúť financovanie na to, aby ste to dostali do reality. Potom je veľmi dôležité správnym spôsobom si požiadať o tie financie. Na verejné výzvy sa píšu propouzaly. Tu odo mňa 3 typy k propouzalom. Už som to spomínal cez zákazníkov. Veľmi dôležité, keď budete písať niekam, že chcete niečo nové vyvíjať, myslieť na to, že aj keď to je Európska vesmírna agentúra, tak primárne chce podporovať vznik biznisov. Chce podporovať podnikanie, takže pri tom svojom nápade zdôrazňujte, ako z toho urobíte udržateľný biznis. Napríklad ten vesmírny simulátor, čo som spomínal, tak premýšľajte a napíšte im, kto bude váš zákazník a že keď to budete vyvíjať, tak potom z toho bude raz udržateľný biznis. Je to veľmi dôležité. Nie je záujmom týchto inštitúcií podporovať iba vývoj pre vývoj. Chcú za tým vidieť nejaký biznis na konci. Potom druhá vec, druhý tip je, že to riešenie, ktoré budete navrhovať, tak je dobré ho navrhnúť tak, aby bolo čo najrýchlejšie testovateľné. Čiže nie povedať, že potrebujeme teraz 7 rokov vyvíjať a potom vôbec zistíme, či to funguje, ale skúsiť čo najrýchlejšie niečo postaviť a potom to otestovať. Videli sme tu dnes príklad klzáka. Ten klzák nemá v sebe všetky technológie, nie je perfektný, nevie ísť do 30 kilometrov, ale už teraz sa na ňom testujú základné myšlienky. Takže keď budete písať proposal, myslíte na to, ako začať v malom a ako to je možné otestovať v malom. A tretie odporúčanie, a každý, kto písal niekedy nejaký projektový návrh, ho asi zažil, posledné 2 dni pred odovzdaním je absolútny blázninec. Vždy sa to stáva, je to vždy šialené, do noci sa to kompletuje, na poslednú chvíľu sa zistí, že chýba v rozpočte niečo, chýba životopis, býva to bláznivé. Tu pre mňa odo mňa rada je, keď máte aj 4 týždne pred termínom, chovajte sa tak, ako by ste to mali odovzdať už o týždeň. Keď viete, že potrebujete 5 ľudí tam mať a jeden z nich musí byť expert na raketové motory, už si do toho proposalu, aj keď ho nemáte, dajte si tam tú pozíciu.
napíšte tá pozícia, čo bude robiť. Napíšte si, aké má schopnosti a popri tom pracujte na tom, aby ste zohnali životopis alebo takého človeka, ale potom, keď vám príde životopis 2 dní pred odovzdaním, vy už to máte všetko nachystané, aby ste mohli ten proposal dobre odovzdať a nemuseli ho na poslednú chvíľu meniť. Takže vždy sa snažte to mať hotové čo najviac, vždy jednoduchšie veci upraviť, ako na poslednú chvíľu to celé prerábať. Podali ste proposal, dostali ste peniaze, vám to niekto zafinancoval, teraz idete vyvíjať. Potom posledná taká rada je, že vesmírny priemysel, Michal spomínal 50 firiem, vesmírny priemysel je malý rybník. Keď sa vám tam podarí dostať, tak snažte sa byť čo najlepší dodávateľ. Ak sa vám tam podarí dobre etablovať, ak s vami budú zákazníci spokojní, tak máte zákazky na roky dopredu. Tak to tam funguje, že keď raz potvrdíte tú kvalitu, tak máte zaručené zákazky na roky dopredu. Takže určite si o tom dajte záležať, aby ste dodali absolútne špičkovú kvalitu a máte vo vesmíre postarané o to, aby sa vám darilo ďalej. Tak, to bolo odo mňa všetko. Keď sa vám to podarí, možno o pár rokov budete hovoriť, ako letí práve vaša súčiastka k hviezdám alebo vaša raketa. Ďakujem za pozornosť. To som ja, Martin Rusňák. Ak by ste chceli, budem to nasledujúce 2 dni. Môžeme sa o tom porozprávať. Ďakujem.